40 rokov som tu nastavil tento mikrofón, lebo sa rozhodol nespolupracovať so mnou, ale mám to a môžem sa vydurdiť nad tým, nad čím som sa chcel vydurdiť. Takže uži si sledovanie. Ako by to nestačilo, že toho není na slovenskom internete, že úplne že dosť, ale že sa začalo riešiť, že Boris Kollár ďalšie dieťa teda bolo, teda malo byť, teda nebolo, ďalšie dieťa malo byť, potom zase nebolo. A proste potrat sem, potrat tam, zrazu nejaká pimpinočka, tak som googlil, že čo to je. Našiel som si ju na Instagrame a proste pozerám tie jej príspevky a tu iba tak vidíš, že cecky, rásporok až niekam do nebies, cecky, zadok, cecky, nohy, cecky, zadok, cecky. Takže neviem. Každopádne snažil som sa nejako zorientovať, že v tej kauze, že vlastne o čo tam ide a ako tam ide a prečo tam ide. A vo výsledku ma tam v podstate že vôbec nič neprekvapilo. A to je to, že hrozné, lebo sú to, že hrozné veci. Ale v podstate, že všetko som to iba tak pozeral, googlil, sledoval vyjadrenia jednej strany, sledoval Borisové vyjadrenia a vlastne, že všetko sledujem iba tak, že hej, že je to tak. Lebo proste bavíme sa o Borisovi Kollárovi. Všetci vedia, čo je ten človek zač, ale tuto teta Pimpinočka si myslela, že on taký kvôli nej už nebude. Takýto štýl proste správania ja nazývam, že prírodzená selekcia. Aj keď akože znamená to asi čosi iné, ale jednoducho, že urobíš veci, ktoré majú, že očividné následky, ale napriek tomu sa aj tak potom vlastne tým následkom divíš. A to akože stále není, že by som ju nejako chcel že zosmiešňovať, lebo to, čo sa jej stalo, nech už sú tie okolnosti akékoľvek, tak proste je to úplne otrasné. Ale ona do toho normálne takto vošla, že sama, že poď, urobím problémy v živote. A ja sa pýtam, že prečo? Sú dievčatá proste stále takto naivné. Proste ja neviem, že či ona patrí medzi tie, čo v živote dokázali sa proste narodiť pekné a tak s tým proste pracujú a dostávajú sa akože k takýmto akože ľuďom, jak je Boris, alebo ja neviem, jak to funguje, ale proste je, že extrémna halus, že normálne on je vlastne furt úplne v čile. Že ten človek je, že druhý najvyšší ústavný činiteľ na Slovensku a on napriek všetkému, čo o ňom doslova, že všetci vedia, tak on je furt na tom svojom mieste a on je furt, že v poriadku. A on má furt tú drzosť prísť a povedať ti, že idem ti pomôcť a že proste zmeníme Slovensko k lepšiemu. A hoci čo proste v rámci tých predvolebných kampaní zaznieva z jeho úst. A všetci to riešia proste, túto kauzu. V podstate aj ja, ale ja to riešim v štýle, že mňa to vôbec neprekvapuje. Ale že ani trochu. A že normálne ja som si celý deň iba dneska tak chodil a som pozeral tamtie vyjadrenia. Fiky Sulík, čo je zrazu, že úplný pánboh slovenského internetu a ja ho uznávam. On sa k tomu vyjadril akože úplne, že najtrpnejšie zo všetkých, ale proste ja som mal celý deň v sebe to také, že však halo, prečo sú všetci prekvapení? Prečo sú všetci prekvapení z toho, že Boris Kollár má ďalšiu kauzu, že úplne rovnako ako ich bolo, že 74 doteraz. Takže tak akože za mňa je to, že obrovská halus. Hlavne to, že ľudia sú stále prekvapení. Áno, ona je obeť, ale dobrovoľná. Akože neviem, či nejsom chuj za to, že to takto hovorím, ale ona si to normálne, že sama vybrala, že poď sem Boris do môjho života, správ mi problémy, možno deti, ak sa podarí, teraz nechceš, dobre, tak to odsunieme, zase nechceš, ok, tak to odsunieme a ona si fakt do tretice myslela, že proste, že tretíkrát, že čo, že na tretíkrát už jej bude chcieť schváliť to dieťa a že fakt, že bude posledná matka jeho detí. No, čiže ja vlastne ani akože nemám nejaký záver. Iba som sa tak chcel akože rozdurdiť, že vlastne, že čomu sa ľudia divíte? Že proste ja som sledoval to, aké argumenty dáva tá Pimpinočka. Sledoval som, aké argumenty dáva Boris. A nech oni obidvaja hovoria o hociakých dôkazoch, že majú na toho druhého, tak vlastne furt som iba tak nastavený, že áno, je to presne tak, jak hovoríš. A potom, keď už sa začne, že hentan si vymýšľa a deepfake a umelá inteligencia a virtuálna a neviem čo. A proste, že halo, ty si bola schopná byť takto naivná a myslíš, že Boris teraz bude mať zapotreby nejaké deepfakey ti vyrábať? Čo normálne, že Marvelovky posledné vyzerajú, že s tými efektami divne, ale tuto Boris Kollár si proste také deepfakey urobí a čaká s nimi zrovna na teba. Nechápem, že proste čo a že jak. Normálne je, že 11 hodín večer a ja som stopol Asoku na Disney+, lebo som potreboval do seba tieto emócie von. Takže som zvedavý, že ak to vlastne vo výsledku zapôsobí, že na teba konkrétne, čo to sleduješ. A ja sa zase asi rozdurdím, že na budúce niekedy, lebo normálne cítim, že mi to tak dobre urobilo na duši a aspoň som sa tak vykecal zo srdiečka. Akože možno tento mikrofón budem ešte nejako stylovať, že aby to tu dobre vyzeralo, aj ma bolo, že dobre počuť, zatiaľ to je akože premiéra s týmto setupom, takže dúfam, že to bude pohodičke. Keby nebolo, tak určite do ďalšieho videa doladím, lebo mám tých nápadov akože na takéto večerné vytrudenie viac než dosť. Jo?
Čiže ak to chceš že vidieť, tak by si mi mal, alebo že mala dať že odber a prípadne že lajknúť a zdieľať toto video proste, lebo tak sa to nejako hovorí, keď ukončíš video proste. Dobre, čiže díky moc za sledovanie a vidíme sa pri nejakom ďalšom večernom durdení. Čaves.